Pepe si prirodzený talent. Bojujem o prežitie. A teraz sa pozri niekde inde na stenu. Pomaličky. Doprava hore. Tu parkujeme, tu varíme, tu spíme, tu sušíme, tu plaváme, tu cikáme, tam turisti a tu nie. Idem na juh, ako vták. U nás začína byť zima. Ty si vták? Som kombinácia, som zvieratie. Jaký bunker? A teraz sa teším, že si mi tu kávu vyrobil. No si herec proste, ja ti hovorím, Schwarzenegger to je. Nevysuším úplne. Naša kuchynka. To je epické. Epické. A tak bojujeme so živlami, ak čo prichádza. A je to veľmi fajn. Dobrá partička, všetci makajú. A myslím si, že je to veľmi fajn. No, ďakujeme. Ďakujem. Na prvú verziu to nebolo najhoršie. A ja sa pripravím. Ešte 2-3 krát. Áno. Ešte 2-3 zájazdy a bude to dobré. Pravdepodobne 25 kilometrov padlovačky. No, vidíš to. Ale to je štvrtý deň, už si proste namakaný. Presne tak. To je fešák. Počkaj. A už je obed a už si najebaný. Lebo vy všetci ste Facebookovi a bohujakí a ja zrazu zistím, že môj pipi, že niekde na... Áno, zverejnený, tak spravím takýto záber, že
vodu a nevidno ťa, iba nohu som zobrazil. A všetci boli tým zaskočení, ale to také, že proste, no a najviac ľudí vlastne na celej Korzike, myslím, že 12 zomrelo alebo koľko, tak padol na nich strom, alebo proste. Buongiorno. Buongiorno. Ma sente le voci di là? Selvaggio blu? Selvaggio blu? Vedel, že ty si už hovoril. Tak iba tie stany hlavne. Idem na to.